Máte deti? Nie. Tak aké by ste vystavili vysvedčenie svojim rodičom? Ako rodičia? Rodičom? Ako by ste ich ohodnotili? Tak spoľahlivý, zodpovedný, takže výborne. A nič by nebolo také nejaká kategória, ktorá by bola iná ako na jednotku? Asi tá prísnosť, by som povedal, tá asi. A to by ste oznámkovali či? Tak asi taká trojkou, dobre. Aké by si vystavil vysvedčenie svojim rodičom? Nejaké dvojky, občas nejaká trojka. A za čo, ak by si to mohol slovne okomentovať? Také dvojky všeobecne a trojky trošku, že ma tlačia do toho učenia, keď mňa to až tak nebaví. Myslíš si, že je to na trojku, že je to zlé? Pre mňa trošku, hej. A tie dvojky sú, prečo dvojky, prečo nie jednotky? Lebo nie každý rodič je výborný a neni sú zase ani zlí rodičia. Niekde spravia chybu, niekde nie. Aké by vám podľa vás váš syn vystavil vysvedčenie? No, či sa jednotky boli, či neboli, dvojky boli nejaké. A tak snaží sa byť dobrá mama, ale trošku je prísna. Lebo v dnešnej dobe treba byť aj, treba aj pracovať a treba sa snažiť. Nie len zábava a počítače a hry a detstvo, ale treba trošku pomôcť. Čiže myslíte si, že on by to ohodnotil dvojkou, hej? Určite áno, lebo jednotka by bola vtedy, keby som všetko dovolila. Sladkosti a hlavne počítač a nič iné. No a ty súhlasíš s tým, aké by si vysvedčenie vystavil mamine? Aké by si jej dal známky za to, aká je k tebe? Jednotku, dvojku, trojku, akú známku? Trojku. Prečo? Mamina povedala, že dvojku. No, prečo až trojku? Keby vám vaše deti mali vystaviť vysvedčenie, tak podľa vás akú známku by vám dali? Alebo známky? Nemám deti. Aha. Tak keby ste vy mali svojim rodičom, teda ak ešte máte, ale keď aj nemáte, tak ešte v detstve, akú by ste im dali známku? No, tak ja som mal len mamu a tej by som dal jednotku s veľkou hviezdičkou jednoznačne. Uh-huh. Lebo to bola žena s veľkým srdcom. Takže asi tak nejako. Aké by si vysvedčenie vystavila svojej mame? Trojku. Prečo? No, lebo ako je dobrá, ale niekedy aj kričí, keď robím zle. Myslíš si, že je to až na trojku? No, tak možno ešte aj dvojku. A keby si ju mala ohodnotiť napríklad, že by si to mala rozdeliť na viac kategórií, tak dala by si jej z niečoho aj jednotku? Mhm. A z čoho? Z aktivity, že nás proste donáša na všelijaké krúžky a proste keď máme nejaké veci iné, tak nám to stále prináša nás zodpovedná. Čiže trojka len za krík, hej? Áno. Uh-huh. A máte deti? Deti máme jedno, veľké decko máme. Uh-huh. Keby vám vaše dieťa malo vystaviť vysvedčenie, tak aké by to bolo? Aké by vám dalo známky? To je krásna otázka. No naše dieťa je 28-ročná. Prokurátorka, tá by ma prísne odmenila nejaké. No, kedy termín napíše pekné veci, no ale to je ťažko teraz povedať. Asi pozitívne, určite pozitívne, ale ona by to tak nepovedala tak priamo, ale tak nepriamo by ma pochválila. A myslíte si, že by vám bola schopná udeliť aj nejakú známku od 1 do 5? No to hej, no. No, aká by to bola? Asi dvojku. Dvojku by mi dala. Prečo si myslíte, že nie jednotku? No jednotka, to by mi potom povedala, že sa už nemôžem polepšiť potom. No aby som sa ešte stále snažil. A v čom si myslíte, že by ste sa mohli polepšiť? Pre koho toto robíte, tento interview? Regionálna televízia. Čo by som sa mohol polepšiť? No ja som niekedy taký netrpezlivý. No v tom, áno, anče... Strašne vybuchnem nejako rýchlejšie, keď ma niečo rozčúli. Aj moja žena, keď mňa rozčúlie. A potom sa ja ospravedlním. No ja som netrpezlivý som. No. A držíš v ruke vysvedčenie. Aké by si vystavil vysvedčenie svojim rodičom? Tak, výborné, asi tak celkom. A za čo by si ich hodnotil? Za čo by si im dal známky?
No nebudú to asi školské predmety, ale za čo by si ty mohol hodnotiť? Za správanie. Za to, ako sa o teba starajú. A tak ďalej. A teda boli by to čisté jednotky? Mhm. A myslíš si, že je niečo, v čom by sa mohli zlepšiť? Za čo by si im dal horšiu známku? Mhm. A keby si vystavila vysvedčenie svojim rodičom, keby si ich mala ohodnotiť? Neviem. Akú známku by si im dala? Akí sú? Dobrý. Ako by si ich oznámkovala teda? Ja neviem. Jednotka, dvojka, trojka? Jedna. A myslíš si, že niečo by bolo aj za dva? Nie. Že všetko by bolo za jedna, hej? Áno. A keby si vystavila vysvedčenie svojim rodičom? Čisté jednotky. A za čo? Aké by si tam dala akože predmety? Za čo by si ich hodnotila? Že sú ku mne dobrí, že nám vždycky poradia, keď niečo potrebujeme a keď volá, čo by sme aj chceli, tak by nám aj kúpili. A myslíš si, že by sa mohli v niečom aj zlepšiť? Ani nie. Máte vnúčence? Mám. Keby vám vaše vnúčence mali vystaviť vysvedčenie, tak aké si myslíte, že by bolo za starostlivosť a tak? Ako starého, pre starého otca? No ano. To neviem. To sa musíte ich opýtať, nie mňa. Ale tak čo myslíte, ako by vás ohodnotili? Ja akou známkou? Čo ja viem, dvojkou. Prečo dvojkou? Neviem. To je najlepšia známka. Jednotka to je už nič, ale trojka to je už asi horšie. Dvojka je najlepšia. Čiže jednotku by ste asi nezískali? Nie, nie, asi nie. Aké by si vystavil vysvedčenie svojim rodičom? Tak tie dvojky, trojky. Niekedy aj štvorka by padla. Tá štvorka by bola za čo? Za to, že sú na mňa zlí. To až na štvorku? No. A jednotka žiadna? Nie. Málo kedy sú na mňa dobrí alebo takí výborní. A čo by, a nenašlo by sa nič, čo by bolo na výbornú? Čo ja viem, telocvik, alebo matika. Ale čo sa týka tvojich rodičov, či ich akože skúšaš? No. Dávaš im nejaké príklady? Ja nie, oni si prečítajú a sa občas opýtam, a čo je toto a tak. A keby si ich mohol zhodnotiť akože, čo sa týka starostlivosti o teba, tak, tak to by si teda ako oznámkoval? Trojky, štvorky. Dobre.